Trebišovskej nemocnici zorganizovali predvianočnú kvapku krvi. Najvzácnejšiu tekutinu prišli darovať majitelia striebornej, zlatej i diamantovej janského plakety. V snahe osloviť potenciálnych možných nových darcov krvi, ale samozrejme v hlavnom predovšetkým sa poďakovať našim stálym darcom krvi za ich hlboko humánny a ušľachtilý čin, ktorým pomáhajú vlastne niektorí už dlhé roky doslova zachraňovať ľudské životy. Aj v 21. storočí v čase modernej medicíny stále krv zostáva nenahraditeľnou tekutinou, ktorú môže človeku len iný človek darovať. Ste prvodarcom? Áno, dnes prvýkrát. Čo vás motivovalo, viedlo k tomu, že ste sa rozhodli prizdarovať krv? Chcel pomôcť ľuďom. Je to len preto, že sa blížia Vianoce? Alebo nie, tak, nie. Ja zhruba asi taký rok uvažujem o tom, že by som chcel a stále som nemal odhodlanie, keďže mal som od desa také vzadu myšlienku, že stále mi nemohli nájsť tú žilu, ale nabral som takú odvahu teraz a reku, že to skúsim. Teraz máte aké pocity, keď už vidíte, že steká tá kvapka? Hneď ráno sestrička, ktorú teraz pozdravujem, aj takto, prostredím som toho, chce mi pozdraviť hneď, ma presvedčila o tom, že to asi nebude až také strašné, hneď našla tú žilu, zobrali tú vzorku a teraz to už aj pokračuje, to už ide sám. Máte také doporučenie nejaké, že možno by ste chceli, že by práve vaša krv pomohla niekomu konkrétne? Určite. Máte z okolia nejakých ľudí, ktorí potrebujú? Nie, ale mi je jedno, že komu pomôže, hlavne, že pomôže. To je asi hlavné poslanie toho, prečo to robím. Tak zatiaľ dnešný deň sme privítali na našom oddelení už vyše 30 darcov krvi. Celkovo za rok 2016 na našom oddelení už darovalo krv vyše 2000 darcov. Zaznamenávame za posledné roky zvýšenú potrebu krvi, čo môže súvisieť so zvýšeným výskytom onkologických ochorení, so zvýšeným počtom operačných výkonov. Čo sa týka krvných skupín, každá jedna krvná skupina je vzácna. Samozrejme, v rôznych obdobiach podľa prípadov, ktoré sa vyskytnú v nemocnici, je zvýšený dopyt. Môže byť zvýšený dopyt po určitej krvnej skupine. V poslednom období teraz zaznamenávame zvýšené požiadavky na krvnú skupinu B negat. Na darcov čakalo milé prekvapenie v podobe ochutnávky vín. A nech sa páči, tak troška na ochutnávku. Liečebná dávka, že sa užije na dne. No, tak na zdravie všetkým darcom, aj vám, celému kolektívu. Tak na vaše hlavne. Na zdravie.